som tiež veriaci človek. Bol som teraz cez víkend u rodičov na východe a jednoducho tí ľudia to vnímajú, že ten kolobek toho života je iný, pretože na dedine idete v nedeľu do kostola, aspoň to je pre vás nejaký milník, sám to poznám. Ten deň, tá nedeľa je úplne iná. Ľuďom to chýba z hľadiska nejakej psychohygieny a aj psychickej stránky. A najmä pre starých ľudí, ktorí sú dennodenne strašení, ako to povedal aj kolega Blaha. Smrť, smrť, smrť. Každý deň je to iba COVID, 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 koľko zomrelo ľudí. Je to psychicky náročné a potrebujú niečo, aby niekde išli. Tu sa však musím až nejako pozastaviť, že táto vláda je nepoučiteľná, pretože potom, ako im vybuchla atomovka v oktobri, novembri, keď celoplošne testovali, išli otvárať kostoly. Igor Matovič to tedy povedal, že dvakrát si odstojíte a už sa vraciate do normálneho života. Ako prvú vec urobil, otvoril kostoly. Vtedy tá atomovka vybuchla a tie dáta išli zase niekde inde. Takže v tomto prípade sa skôr prikláňam na stranu od nejakých odborníkov. Počúvajme ich, prosím. Vnímam tu aj tlak zo strany poskytovateľov veľkého obchodu, tí rovnako tlačia na to, aby sa tie podmienky uvoľnili. Tak možno, že ak sa pán minister Krajniak pýta na Facebooku, že či majú byť otvorené kostoly, ja by som sa mu odporučil opýtať. Nech ide medzi tých ľudí a pýta sa, či tá jeho ekonomická pomoc, sľubovaná miliarda mesačne, z ktorej je desatina, či je dostačujúca. To myslím si, že dnes, a to nechcem zreakciovať situáciu v kostoloch, je podstatne dôležitejšie, aby sa pýtal minister a aby išiel medzi tých ľudí. Možno, že sa dozvie niečo zaujímavé. A to, čo bolo tu povedané, že sa odvoláva na štúdiu z roku 1710, mňa to teda vôbec neprekvapuje, pretože minulý týždeň sme sa dozvedeli od vedcov, ktorí boli u pani prezidentky, že my tu iné dáta nemáme. My tu máme tzv. Datové peklo. Čiže on sa môže obrátiť iba na takú štúdiu, ktorá je z roku 1710, pretože myslím, iné dáta tu nie sú.